Dámy a páni, dneska vám poviem, čo sa mi stalo. Normálne som bol v škole. Skončil nám dejepis. Už som bol nachystaný na ďalšiu hodinu. Mali sme matematiku. A vtedy zrazu počujem krik. Hovorím si, Pane Bože, čo sa deje? Úplne vybehnem na chodbu a tam úplne nejakí žiaci vybuchne bomba, je tu bomba nahlásená. Jasné, vieriš tomu? Jo, super, prank. A potom nám povedali učiteľky, evakuujte sa. Ja vtedy úplne, že sakra a padajme. Ja som úplne rýchlo, normálne celá škola na tom jednom mieste. Sme si brali veci. Kamo, ja som mal strach úplne, že tu sa nedožijem, čo ja viem zajtrajška. A tak teda celá škola sa nahromadila v chodbe. A tam proste išla naša trieda, tak sme proste vybehli von. A vlastne sme mali s učiteľkou čakať, ale už tam bola moja mama a tá pre mňa skočila. Prišiel som domov a hovoril som si, že tento rok je šialený. Najprv som za svojím chrbtom zažil búračku, čo som videl búračku. A teraz v našej škole bola nahlásená bomba. Tento rok je naozaj šialený. Dajte like a odber pre takéto podobné príbehy. Ahoj!